Tu Reality ponúka na predaj stavebné pozemky v Šarišských Michaľanoch, ktoré budú určené pre výstavbu jednopodlažných a dvojpodlažných rodinných domov. Pozemky sú rovinaté a celá lokalita je začlenená do územného plánu. Každý z pozemkov má v cene budúcu zrealizovanú elektrickú prípojku, vodovodnú prípojku a spevnenú prístupovú cestu. Pripojenie na kanalizáciu je v štádiu riešenia. Výstavba bude možná cca do 2 rokov. Odporúčame vidieť a radi vás privítame na osobnej prehliadke.